Nazdar ľudia, vítajte pri našej prvej adventúre Minecraft. Zdraví vás Bubák a Fakan. Nazdar. No tak, začneme. Pre začiatok by to chcelo nejaké ciele. No, Plán, úloh. Daj dole kaktus. Prvá úloha. ok. Oh, Vydajme sa. hej, vidíš to, čo ja? Kaktus. Nie. Tak. Domy. LOL, domy. Lag. VTF? My sme našli dedinku. LOL. Jaký sme skillery. LOL. LOL. Tu je seno. Prvýkrát v živote som našiel dedinu. Pokos to. Juhu. Na čo to je dobré? Ja neviem, urobíme si z toho chleba. LOL, jaký skillery, ešte sme nezačali ani hrať, už máme to. LOL, to sme zabili. Poď pozabíjať všetkých, čo tu bývajú. Ale prvýkrát toto mám iba. Ešte som nikdy nenašiel, lol. Tu na nikto není. Ale To je nejaká, viem, to je ale nejaká dedina duchov, toto. našiel si už niekedy NPC dedinu, lol. Nie. A ja? Toto je prvýkrát. Doriť, však to je celé mesto, kúkaj to. Kde sme? Nemyslím len toto, pozri sa tam dole. LOL! Koľko sa som tak strašne toto happy. Prvýkrát, lol. Prvýkrát Minecraft dedinka, nič. Kokos. Toto keď poviem kamošovi, boom. Poď ich všetkých okradnúť, ak sú tu. Nemajú tu nič. Iba počkaj. Majú tu, fakle tu majú. No, fakt, ale to je o ničom. Majú tu veľa domov, vykradnime, nemajú tu nejakú truhlu. Kokos, majú tu studňu, skočme do nej, utopme sa. A jak z nej vyskočíš? A neviem, idem sa utopiť. Nie. Začneš niekde v keli. Kúkaj. Huhu. A kokos, aká hlboká studňa. To si vychytal. Kok nejak vyjdem von, jak Samara. Ne, neviem výjsť. Help Aha, me, Tak help to, me. o tom hovorí. Rozkomiaky, kame, rozkomiaky. Uhni. Dík. Jo, dík. Jo. Idem sa popozerať v tých domoch, lol. Lol mi to... Ja som sa bugol do tej studne. No už ne. Lol, ja som sa bugol do tej studne. Ježiš. Už som sa odbugol. Lol, oni to majú hríby v dome. No, a ja chcem. Aký skillery toto. Polievku si spravím. A ja? Majú tu ešte aj... Čo to je? Majú tu plno dreva nespracovaného. Vykopeme a budeme mať. Inak, hej, toto aj okolo tých nasadených chujovín. Do prdele ma to laglo. No. Lol, je tu nejaká väža. Odtiaľ to všetko vidím. Nie veľa ľudí zatiaľ našlo dedinku, či? Čo ja viem. Do prdeli. Lag? Pomoc. Vidím ťa. Mňa to tu laglo. Lola, aj mňa to tu laglo, buglo ma to k tebe. Vysloboď ma. Ako? Ja neviem, porozbíjaj kocky okolo mňa, alebo niečo. Buglo ťa to? Áno, ja utečem a mňa to hádže naspäť. Ja to vidím na jednom mieste. Vieš, ak musíš utiecť, musíš skákať. Ja som to tak robil. Skáč. Ja som to robil, ale furt som bugnutý. Skáč. Aj Tak skáčem. ja to vidím na jednom mieste, či si vymieňaš seno a tak. Čakaj. Ešte idem odtiaľ to preč od tejto dedinky. Do piči. A mňa tu necháš. Nechám. Skús skákať ďalej. No, nejak mi to nepomáha. Portni sa ku mne, no. Teraz môžeš použiť prvýkrát admin command, ti to dovolím. Som odbugnutý. Vidím. Juhu. Konečne. Hej, tu je rebrík. Ja viem. Uhu. Uhu. A chceš vidieť kúzlo? Vylez na strechu. Ukážem ti kúzlo. No som tam. No tak uhni. Zostaň tam a ja ti ukážem kúzlo. No. Lol. Kúzlo, není cesta naspäť. Ale je. Au. Mňa to furt pri tých oných. Pri tých záhradkách buguje. To čo je toto?
Ideme. Poďme rozbíjať nespracované drevo, alebo budeme tu bývať. Čo ja viem. Poďme porozbíjať všetko, jak to je. Okok. Prečo práve v púšti? Prečo nemôže byť v lese? Nevadí, však stále sú v púšti takéto domičky. Som to na YouTube videl. Jeden chalan to našiel v púšti. Aha, nemám rád púšť. A nie? Už nejdem na to miesto. Aha, super, zase som sa asi bugol. Aha. Aha, bugol som. A si sa odbugol. Juhu. Kokos, čo toto je? Jaké rastliny idem vykradnúť celé, všetko. Nenechám im tu nič. Nedoprajeme im. Krásna dedinka to je, ale škoda, že ju vykradneme. Sme free. Idem skočiť na studňu. No hlavne zase nespadni. Nie som ty. Čak Ale- práve preto. Víš jak. Lol, jak to laguje teraz, brutálne to laguje. A mňa. Ale tak... Ja už som... Nevadí, toto iba bude taký, nebude to poriadne let's play, iba taký for fun, ok? Však tak to aj je. No. Ja s tebou proste hrám a ty to natáčaš. Uí. Rozbil som drevo a to sa znova objavilo, čo to je lol. Uí. OMFG, aké lagy, nevadí, nejak sa to vyrieši. Ja chcem les. Ja chcem drevo. Ja chcem jaskyňu. Á, do boha. Rozbil som drevo a to sa vráti, lol. Asi nejaké problémy s netom mám, lol. Fakt? Nehovor. Nevšimol som si. Počkaj, nemám niečo zapnuté, nemám nič také zapnuté. Á, bugol som sa, kurník. Á, nejde preč, už som preč, juhu. Všade iba hlúpa púšť. Kam sa pozriem? No. Né. Tak toto, aha, jaký toto tunel tu je? Lol. To by sme mohli bývať, ale ne. Á, VT. sa... Čo to? Čo to? Au. Vieš, ak niekedy ti lagne a vidíš takú divnú jamu. No. Tak ja vidím takú jamu, ale není až do nekonečná, ale možno iba 20 políčok do zeme. Lol, ty sa pozeráš... ty sa pozeráš do zeme, normálne. Ja som teraz tam, či? Aha. Skoro, ešte o jedno políčko dopredu. Chcem, tuto už som tam. Hej, ty lietáš. Hej, poď sem. Dažďový prales. Kde? Juhu. Nahaha. Juhu. Konečne. Jo. Uí. Mimochodom, diváci, ospravedlňujem sa za lagy, nejaké problémy s netom. Ďalší let's play už bude normálny. Bez lagov. Dúfame. Loliaká jaskyňa, poď sem dole. Uí. Úplne osvetlená. Tak ne, není. Ja si postavím dom. A ja. Wow. Jaké diery tu sú, lol. Fúha. Počkej, kde si? Neviem, zmizol si mi. Aha, tu si. Kde som? Si tu v tejto diere. A ty si kde? Nad tebou. Aha, tu si, no. Poďme si postavať niečo, tak tuto. Tu je hora. No. A sú tu kravičky. Kravy. Ver. Všade. Kravička. V jaskyni. Ne. Tu na, vonku. Kravičky. Lol, ja to nevidím. To sú krovky. Nevidím ťa, nevidím. Pri tej hore. Však naľavo od teba som. Lag. Aha, už ťa vidím. Umri kráva. Koľko už vlastne nahrávame? Jo, neviem, nejakých 10 minút. Asi toho už stopnem, či? Môžeš. Zajtra dáme nový, keď už nebude lagovať, ne? Teda? Au, lag. Mňau. Takže zatiaľ sa s vami lúčime. Budúci let's play bude oveľa lepší. Dávajte subscribe a lajky. Takže majte sa. Čus, lidi.